Sledujući správy na programe rádio i televízie Stará Pazova v posledný júnový deň roku 2022. Špeciálny predstaviteľ Európskej únie v dialógu Belehradu a Prištiny Miroslav Lajčák pokračuje v trojdňovej návšteve Srbska. Dnešné stretnutia odštartoval s predsedom republikového zhromaždenia. Ivica Dačić prizvukoval, že je Belehrad pripravený na ďalšie prístupové rokovania, ale neuzná žiadne jednostranne vyhlásené rozhodnutia, ktoré priamo ohrozujú práva príslušníkov srbského spoločenstva na Kosove a Metohii. Podľa prezidenta Aleksandra Vučića však žiadny dialog už nemá zmysel po vynesení najnovších rozhodnutí dočasných prištinských inštitúcií. Podľa nich Priština nebude uznávať srbské občianske preukazy a po 30. septembri zruší platnosť poznávacích značiek s menami srbských miest, respektíve bude odsudzovať takéto vozidlá. Upozornil, že sa takto snažia vyhnať Srbov z Kosova a priamy útok na severnú časť Pokrajiny vykonajú najneskoršie 1. októbra. Medzinárodné spoločenstvo, ktoré na tieto hrozby nereaguje, zároveň považuje za spolupáchateľov pripravovaní akcie, akou bola búrka. Dodal, že Srbsko nebude organizovať žiadne vojenské akcie a ako zbraň využije len pravdu a prosbu, aby nikto neútočil na srbský národ a srbský majetok. Kurtyho dirigentom tiež odkázal, že by namiesto klamstiev, chamtivosti a arogancie mali rešpektovať naše práva a nepodporovať destabilizáciu v regióne. Jeho excelencia veľvyslanec Nemecka v Srbsku Thomas Schieb dnes navštívil rómske rodiny vo Vojke, ktoré dostali pitnú vodu vďaka projektu pre pomoc citlivým a marginalizovaným skupinám po pandémii COVID-19 v 18 lokálnych samosprávach a spolu s ním bol aj Đorđe Radinović, predseda obce Stará Pazova. Práve vďaka tomu, že obec svojím projektom výstavby vodovodnej siete realizovala výstavbu aj v ulici Drágu Jovanoviča a jej obyvatelia si sami vykopali jamy a kanály pre šachty, takže sa zo spomenutého projektu financovala iba sama prípojka. Projekt sa realizuje aj vďaka podpore nemeckého veľvyslanectva v Srbsku a nemeckej rozvojovej agentúry. Politickým partnerom je Ministerstvo pre ľudské a menšinové práva a spoločenský dialog, takže vo Vojke pobudla aj Olena Papugová, sekretárka Ministerstva pre ľudské a menšinové práva. Do polovice júla ešte 9 rodín v staropazovskej obci dostane pitnú vodu a úhrnne to bude viac ako 540 domácností v 7 mestách a obciach v Srbsku. Minister poľnohospodárstva, lesníctva a vodohospodárstva Branislav Nedimović informoval o rozhodnutí vlády, ktorá pre potreby tovarových záloh kúpi 130 000 tón pšenice po cene 40 dinárov kilogram. Podľa očakávania by tohtoročné výnosy mali byť asi 3 milióny tón z hektára, čo je viac od 5-ročného priemeru, ale menej od vlanejšej úrody. Na domáce potreby je nevyhnutných 1,5 milióna tón, čo znamená, že budeme mať dvojnásobne viac pšenice a budeme môcť vyvážať aj do susedných krajín. Povečernostné podmienky pestovateľom žičia. Na území Máčvy je žatva v záverečnej fáze a vo Vojvodine by sa mala skončiť na budúci týždeň. Podľa Nedimoviča úspešne prebieha aj zber repky olejnej a po viacerých rokoch je spokojná aj väčšina pestovateľov. Predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič udelil dnes zmluvy o zamestnávaní v oblasti zamestnávania na základe súbehu pre samozamestnávanie, pre zamestnávanie nezamestnaných osôb a pre realizáciu verejných prác. Ide o realizáciu opatrení aktívnej politiky zamestnávania na základe pokrajinského akčného plánu autonómnej pokrajine Vojvodine v roku 2022, ktorý schválila pokrajinská vláda začiatkom roka s cieľom zvýšenia zamestnanosti v pokrajine. V Novom Sade dnes odštartuje umelecký maratón venovaný novosadskému malierovi Pavlovi Popovi. 3 roky po jeho smrti verejnosti priblíži 10 výstav. Prvé dve sa otvoria už dnes. Je to vernisáž 25 Popových prác, ktorými vzdal hold veľkým umelcom minulého tisícročia, a to v galérii Macut.
Druga výstava je v galeriji Sezen Art, kde verejnosti budú sprístupnené popové grafiky venované jeho priateľom. Treťou zástavkou umeleckého maratónu bude Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov. Od 14. júla tam budú nainštalované popové portréty vypracované v rôznych technikách, kým začiaľ nepublikované pastely budú od polovice júla prezentované v novosadskej kaviarni Radio Café. Informácie o ďalších výstavách v rámci popového maratónu prinesú nasledujúci týždeň, no už je známe, že v septembri budú otvorené v Sriemskych Karlovciach a v Bašskom Petrovci. Mnoho emócií, úsmevov, hrdosti a potleskov. Všetko to sa mohlo vidieť a počuť na včerajšom slávnostnom uvítaní volejbalistiek Staropazovského gymnázia pred budovou obce Stará Pazova po ich víťazstve na svetových majstrovstvách v Brazílii. Pripomenieme, že sa oni odtiaľ vrátili s titulom najlepšie vo svete a uvítanie bolo aj pre známeho maestra Dejana Majstoroviča, basketbalistu, ktorý spolu so svojím tímom piatýkrát získal zlato na svetových majstrovstvách v baskete 3x3. Staropazovskí športovci sa už dlho rokov nachádzajú vo vrchole v rozličných športoch a Staropazovské gymnázium sa týmto úspechom zapísalo do dejín ako prvá škola vo svete, ktorá si vybojovala zlato na dvoch súťažiach za radom. Uvítaniu sa zúčastnili početné televízne týmy, rodiny športovcov, priatelia a občania, ako je prvý človek obce George Radinovič, ktorý pri tejto príležitosti udelil najlepším prilie jahavé darčeky. Neskrýval šťastie a povedal, že je veľmi hrdý na to, že sa nachádza v čele obce, z ktorej pochádzajú takíto ľudia. Vyzdvihol, že bude obec aj naďalej vkladať do športovej infraštruktúry. Prvý júlový deň bude horúci. Meteorológovia avizovali vo Vojvodine slnečné počasie, slabý južný a juhozápadný vietor a minimálnu teplotu 18 až 24 stupňov. Najvyššia bude v rozpetí 35 až 37 stupňov Celzia. Končíme správy touto informáciou a želáme pekný zvyšok tohto ešte jedného horúceho večera.